Takže čaute, ja som Paťko a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska sme tu s pani Vanesou. Wow. A dneska zase natáčam na mobile. Lebo sa mi nechce už Minecraft hrať. BUM! Červená, bla, nevidíme ťa. Radšej, OK. Wow. Počkaj, ja som... OK. Vidím, je... To není... To je o 100-krát väčší než náš dom. Neskús tam... Fakt? OK. Však vidím, keď... Sorry. Keď bola stopka. Aha, však to je v nikomu inému. Tam je ďalší. Je seba. Jo. Keď narazíš na ten istý dom, čo si už videla dávno, tak... A keď to bude iný, tak ja sa budem smiať, že opadnem. Á, to je tvoj dom. Asi si postavili také domy, aby si... Počkaj, ja pôjdem na iný dom. Nájdem dom, iné auto dám. Sports. Ne sports. Vehicles. All vehicles. Dám si Teslu. Nie, daj si iné auto než Teslu. Wow, tu je nejaké staré auto. Počkaj! Sorry. To vedela. Jaj. Premium musím mať. Daj si nejaké auto. Limu! Ja chcem mať limuzínu. Zdarma. Hej, ja si dám Cybertruck. Čakaj, to môže byť. Ja chcem, to je Tesla. Cybertruck. Takže si nedám performance. Ja som si zmenila auto. Takže nedám si model performance, že nie? Počkaj, ja musím vystúpiť, nebude ti to vadiť? Nebude. Počkaj, musím toto zamknúť, aby to nikto nešiel. Ty máš nejaké manuálne auto? Jo, počkaj, To je Ford? musíš... Prečo máš také isté gate ako môj Roblox panák? Čo? Super, ja ti otvorím tú garáž. Tu budeš ty parkovať. OK. Cybertruck. OK. Koľko to má? Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 okien toto má. Tak nie, má 10. Poď, Paťo. Nie do toho iného. Však sekol som sa. Á, teraz už to išlo. Však to sú isté garáže, no. To sú garáže v jednom. Zavriem ti garážu. Môžeš trošku cúvnuť? Jo, môžem. Že to je malá ulička. Aha. Dobre, super, môžeš. Nie. Teraz poď. Prečo ja levitujem, ako by som bola FK? O nie. Vieš, kde budeš spať? Pozriem sa a budeš tam spať. Keď si nájdeš úplne dobrý. Tuto nebudeš chcieť spať. Tuto ani nebudeš chcieť spať.
Počkej, dole, poď dole. Fú, Skoči do sokrok. ty skoči... Ja som urobil... What the fuck, prišla moja kamarátka. O čo ti Tu je kino. Kino ešte nie je zapnuté. Bude sa... To je ako Royalty Cinema, toto. Toto vyzerá ako Royalty Cinema. Baby. Ja mám rada royalty, takže preto. Takže preto si vybral... Hej, toto je ako Royalty Family dom normálne, toto je... Toto. Osoj! Chceš tu pospať? Radšej nie. A to nechceš spať? Ne, prečo som išiel do spinka? Čak ešte je 15. Čak ešte je 16, 17. No. Chcem. Chceš tu spať? Nad bed? Paťo. Tu chceš spať? Jop. Okay. Mám tu Apple, klávesnicu, myšku, Office. Zatačím. Bum, bum, pf. Bum, bum, pf. Bum, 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 bum. Dobre, ty tu buď. A tuto môžeš ma otvoriť. Tak to sú tvoje kamerovky. Ty budeš tu. OK. Ja budem mať... Čo tu? Zach. OK. Nepozerať sa. Či pôjdeš do mojej izby, ja sa prezlíkam, nechoď tam. OK, na chvíľku sa pozriem. A nechoď do tých druhých dverách, lebo tam sa prezlíkam, to je kúpeľňa. Dobre. OK, idem. Ja sa prezlečiem do plávok, lebo budeme sa kúpať. Ale ja, kde si? To sú pre malé Paťka alebo malú Lanesku, len tak. To je nejaká kúpeľňa zabudnutá. Môžem ti niečo povedať? No. Česté pipiny. No, tak to nehovor na videu. Inak, jak dostanem countdown, take out, alebo ako sa to hovorí proste. Že dostanem škrtnúť, potom YouTube škrtne video a dá mi video dole a normálne už nebudem mať žiadne video. Dá mi upozornenie prvé. Ja by som bol cancelnutý. Však z YouTube a nebudem mať kanál. Potom musím si vytvoriť nový kanál, vidíš to? Ideme do bazéna. Jo, ja už Ja sa myslím... prezliekni do plávok. Počkaj, reálne? Nie akože. A však je september. Reálne nemôžem. Tak prečo máme... Zmením si vlasy. Tak prečo máme stále bazén? Aj to znovu. Čo budeme mať bazén v októbri? Asi. Taký. No, ja nechcem. Ja rozprávam taký. Wow, to sú krásne vlásky, ale ja chcem také zapletené, ja nechcem takéto rozpustené. To sú všade rozpustené, what the fuck? Dobre, hotová, ja som hotová. Hotová, idem. Kde si? Sú.
Ja vieš čo, pôjdem bez slávkach, pôjdem po počinu. Budeš svojimi šatami. Jo. No otvor sa. OK. Nie tam dole. Hore. Ja už myslel... Je dole? Hore. Hore, ja už myslel, že dole. A tu je dokonca bazén. Takže môžeš ísť Pove- na bazéníček. Povedala si... Ty si povedal bazén 2... Čo ja hovorím? Kde si patril? Ja otváram normálne všade a neviem nájsť bazén. A našiel som ho, no. Zastrieham ťa. Wow, to je dobrý Snap shift. Dostal som nový snap. Čo je tako... Počkaj! Nehovor, že je u nás doma. Ukáž mi to. Počkaj, ten snap. Ten snap som dostal od nej. Od nej som dostal Škoda, snap. už sa nedá dať. Obrázky. Stories. Ktorý tam nie? Však toto je live snap. Tu sú snapy, ktoré si dávam. Napríklad, že som tu Zelzekerov, Sentu, Juje. Sent. Poslal som... Prečo som poslal Amali 3322 cent? Sniper shift. New snap. Flexi na nové auto. Čo? Juja. Poslal som jej, ale nepozrela si. Možno si pozrie zajtra. Čo? Áno, pozrie si zajtra, to asi myslím vážne, ne? OK. Ukončíme toto video. A prosím, nenadávajte na YouTube.